Už druhý rok sa nekonajú vlastne žiadne autosalóny, kde sa odohrávajú tie najväčšie premiéry nových aut. Nemyslím tým tie facelifty a kozmetické úpravy. Takže každá úplná novinka je aj pre nás taká radosť. A to je aj prípad tohto auta. Druhá generácia modelu Opel Mokka. Druhá generácia Mokky to je úplne iné, nové auto. Na prvú sa vôbec nepodobá a treba povedať, že z toho menšieho SUVčka sa Mokka zmenila na mestský crossover. A hovorí nám o tom aj názov. Vypadlo opäť písmeno X, takže teraz len Mokka. To znamená, že nemá ani pohon všetkých kolies. Druhá generácia Mokky je skôr o dizajne a o štýle a myslím, že sa to podarilo. Plná predná maska, volá sa Opel Vizor a bude to takým poznávacím znamením tejto značky, pretože budú ju mať aj ďalšie modely od Oplu. Predchádzajúca generácia bola taká užšia, vyššia. Druhá generácia sa práve znížila a rozšírila a robustnosť tomuto autu dodávajú aj veľké 18-palcové kolesa umiestnené v rohoch karosérie. Oproti prvej generácii sa Mokka skrátila do dĺžky o 12,5 cm, ale nemalo to nejaký zásadný negatívny vplyv na objem batožného priestoru, ktorý sa zmenšil len o 6 litrov na 350 litrov. O tom, že Mokka druhej generácie bude taká imidžovka, o tom svedčí aj možnosť použitia a kombinácie rôznych farieb na karosérii, ale aj plastové doplnky ako ochrana blatníkov a podbehov. S novým Oplom Mokka máme možnosť sa zoznámiť len krátko, máme ho len na jeden deň, ale aj za to vďačíme importérovi, že sa mu podarilo dotiahnuť tieto autá sem, pretože na taký dlhodobejší test si budeme musieť počkať, takže toto sú naozaj skutočne len také prvé dojmy a z interiéru musím povedať, že mám ten dojem veľmi, veľmi dobrý, pretože naozaj materiály sú mekčené plasty, vyzerajú veľmi kvalitne, ale aj tá architektúra tej prístrojovej dosky sa mi veľmi páči, pretože je to citlivo spojené, klasické s tým moderným. Čiže pred vodičom veľký 10-palcový displej, ktorý sa ťahá do takého stredového displeju, ktorý je ešte jemne natočený na vodiča. Ten môže mať 7 až 10 palcov tiež podľa výbavy. A naozaj je to, vyzerá moderne. Na druhej strane ostali tu aj také tie klasické ovládače, ktoré poznáme. Čiže či klimatizácia alebo niektoré veci, ktorými sa potrebujem dostať rýchlo do toho menu na tom dotykovom displeji sú na tlačidlá a to je podľa mňa dobre. Veľmi zaujímavo je umiestnený výduch, stredový výduch klimatizácie je pod centrálnym displejom, ale naozaj ten interiér je skutočne pekný, ešte keď sa vie trošku doladiť farebne. Samozrejme, veľmi pohodlné sú tieto sedadlá. Sú naozaj tak, ako Opel dáva certifikáty od rôznych ortopédov, tak aj tieto sedadlá pravdepodobne ich majú, pretože sú naozaj akurátne tvrdé a naozaj sú veľmi pohodlné s veľmi dobrým bočným vedením. Opel Mokka prichádza tak ako iné koncernové modely posledné, napríklad Citroen C4, rovno ako benzínový, dízlový, ale aj čistý elektromobil. Základom benzínovej motorizácie je trojvalcový benzínový motor s objemom 1,2 litra v dvoch výkonových verziách 74 alebo 96 kW, ten slabší má 205 Nm krútiaci moment, ten silnejší až 230 Nm krútiaci moment, čo je naozaj dobrá hodnota. Kombinovať sa tieto motory, benzínové a dízlové, budú dať so 6-stupňovým manuálom alebo tak, ako máme my, až s 8-stupňovým automatom. Ten naozaj radí veľmi rýchlo, veľmi presne. Trošku mi chýba práve ten volič, tá páka toho automatu. Je to len takýto malý výstupok, takže naozaj priestoru tu je dosť. Aj tým vznikol trošku priestor, taká vzdušnosť, že tu chýba tá radiaca páka, ale myslím si, že lepšie by to vyzeralo s ňou. Milo ma prekvapil podvozok, ktorý je opäť typicky taký nemecký, tvrdší, ale naozaj aj komfortný a treba povedať, že akusticky mimoriadne dobre odhlučnený. Toto auto naozaj asi nebude úplne to práve rodinné auto, ale ako imidžovka a auto pre mladých, ktorým je táto Mokka aj určená, tak to Oplu vyšlo celkom dobre.